tá časť. Ešte mám peračník. Takéto Sky. Tam sú pastelky. Hoci, takéto pastelky. Aj pero tam je. Mám nové pero. Takže nemôžeme kupovať bez gumy. Toto sem. No nie, nechám to tu, potom to vyťahnem. Takže takéto tam sú pastelky. Harry Potter postavičky, to vám nebudem ukázať, lebo potom je to až zadu. No nie zadu, ale tu nakrejem, že to by sa všetko zrútilo. To som ja robila z orárek. Mne sa to už zlomilo. Bože. Nevadí. Takže ideme tuto. Ha? Ty si mala viac z tejto tu? Jaj. Mám. Takže potom všelijaké sladká a Pokémon karty. Pokémon karty, ja vám ukážem, aké mám. Pokémon karty. Ukážem vám, aké mám. Jau. Môžem si pozrieť? Najprv oni musia vidieť. Tak to budem a ty budeš v strane. Nie, môj iba. Musíme ísť ďalej niekde. No, dobre. Ok, už som tu aj ja už nenatáčam. Prvá, veľká Pokémon karta, takáto. Veľká. Úplne bola lacná stojí. Ono to má takto. A sú niektoré fejky? To je to veľké. No. Viacej než 500, áno. A teraz, potom ja ti poviem, že si máš zavrieť oči, lebo tam je úplne super Pokémon karty sú tam potom. Ale teraz nie, hej, ja ti mám. Najprv im ukážem a potom tebe. Ale ty im neukazuješ. No, túto prvú stranu si videla. Ste videli. Takto. Druhá strana takáto. Tam mám najprv modré. Potom je takto. Veľká modrá. Takáto modrá. Potom to vytriedím. A nie, najprv to dám sem. Veľká Pokémon karta je moja najlepšia až tam ďalej. Lebo ona je silná. Bože. Prepáčte, trocha sa zdržujem, hej. Ach jaj, kde som to dala? Dobre. To je to modromajská. Pána Beka, vedia, ja sa tu zdržujem nejako. Kde boli aj fialové? Kde boli fialové, to ani neboli. Tak nechaj túto jeden. To nie je jedno, to mám vytrieť. Potom je takáto. Žltá, takáto. Žltá teraz idú. Energy. Takto. Ty máš viacej Pokémon karty než ja. Ježiš, ty Švajčiarsku. Pokémony. Pikachu sme videli. Takto. Máš nejaké otočené karty? Stoj, ja sa niekam musím kúknuť. Stoj. Maj zavreté oči. Najzavreté stále, hej, ja idem najprv. Pekné, pozrite. A teraz ešte pozrite sem. Počkaj, ešte nie. Môžeš? Stoj. Si pripravená? No. Počkaj, poď bližšie, aby sa som videl, aby videli tvoj tvár. Ráko. Ja som jednu, ja to som dala. Jej tvár.
Počkajte. Oh my god. Počkaj, stoj. Že ona je taká aj fake, aj nie. To je tak stredné, to je 500. Takže to je fake, aj nie. To je naozaj sná farba. Tak, no vieš, nepokrycová mne to je taká. Jaj. To máš nové? To je Vicky nakúpila. To nie sú nové, ale. Lenže bohužiaľ, tie čierne sú fake. Lebo to je viac všetko než 500. Ale sú pekné. Jej tvár. Ja som... Čo? Ja už som sa zlákala. No. Jej tvár, ježiš, ja nemôžem. Jedna strana minus. To sa trejdila s touto. Nie s touto, ale že dala som jej moju najlepšiu, ona mi dala toto. Teraz je táto moja najlepšia. Pustá strana je pustá. Ďalej je nič. Tam miesto hintých. Tam mám tieto veľké, ja ich vám ukážem. Táto a táto. Oni sú úplne veľké. To je väčšie než moja ruka. A než moja hlava. Aj moja. Oni sú Real. Real! Real. To sú reálne. To je menej než 500, takže to sú reálne. Real. Pozrite sa na toto, neviem, či je to vidno na kamere, takto. Aj druhá je tak silná. Máš takú knižku. To je obal. Viem, ale to vyzerá ako knižka spredu. Knižka. Ďalej. Čoho sa bojíš? On išiel iba na vecko. Takže potom... Naposledy ešte viac sa bude svietiť slnko. Takže takto potom sú. Čo ti to Danka? No. Prosím, cez Viber. Ja mám vybitý mobil. A kde si? U Kiary. Aha. Ahoj. Ahoj. Povedz ahoj do videa. Hovor. Poviem. Pretože my natáčame. Dobrý deň. OK. Počuješ ma? Ahoj. Ahoj. Ideme. Pravú hlavu. Ahoj, to je jedno. Ale máš pichlavé. Potom... Berem. No. Dík. To nie je bichla. Okej. To ti treba. Ako sme? To čo bolo? Ja to robím naopak. Fakt. Tak. Potom mám týchto takých pekných medvedíkov. A ďalej, to je posledná strana. Nie posledná, ešte tam mám neviem koľko strán. A ďalej sú čisté strany, okrem tejto zadnej. Tam mám takú kartu, že si môžem kúpiť Pokémon. A mi to ukážem. Ja si musím vybrať, že to je moc ťažko ide. Moc a moc. Takáto. A to
to je kód a tam môžeš si kúpiť Pokémon. Tak a... Daj. A vyzerá to takto. A to je koniec, lebo už ďalej nemám. Takto. Koľko už si natočala? 10:25. 10 minút a 25 sekúnd. Bože. Ale mne sa zdá, že si viac. Lebo sa mi to vyplo, lebo ty si klikla. Mi sa to vyplo, neviem, Sane sa mi to vyplo, nie ja. Kiera, No, poznáš človeka z Bojníc? nie, A mňa? nie. Tak ja som z Bojníc.